by som sa s vami podeliť o také príhody, že tak ako ľudia, tak aj zvieratá máme rôzne povahy, tak aj na tých zvieratách som ja osobne zbadala, že jedni boli tie prasce také kľudné, ak sa povie, že milé. Keď som prišla za ním a že som ich išla krmiť, tak doslova stali na ohradu a nechali sa už nejako pohľadiť či slamou, lebo rukou. No, bývalo dosť teplo, koľkokrát, tak som ich aj sprchovala hadicou. Bolo to veľmi zaujímavé, lebo tie prasce to tak prejavovali, že sa váhali a boli proste nadšené, že som ich osprchovala. No, boli aj agresívne, pri ktorých som musela dávať veľký pozor, keď som ich čistila, že ma trebárs nabralo, rozbehlo sa, nabralo ma, povozilo ma pod tom jeho teritorium. No, musela som vyskakovať na ohradu a koľko razy utiec. A bolo aj prasa také, že som si myslela, že to je doslova pes, lebo vlk, lebo keď som tam prišla a niečo sa mu nelúbilo, tak úplne zúrilo, pozeralo na mňa. To bolo, myslím, že posledné, ktoré sa aj najťažšie zabíjalo, proste nechcelo sa mu odísť z tohto sveta, bránilo sa, vybehlo na ohradu a doslova sa skrývalo a dlho sa nedalo zabiť. Prebiehalo to dosť dramaticky a tedy som si aj povedala, že chovám naposledy, že nebudem sa na toto dívať. Takže prebieha to tak ako aj u ľudí, teda, že není každé prasa jednaké. Ja by som ešte doplnil takú špeciálnu výrobu klobas obcikolačnou, ktorá spočíva v tom, že to pripravené mäso sa pomelie na mäsovom mlynčeku, potom sa pridá pomletý cesnak, čierne korenie, rastca, červená paprika, buď sladká, a kto má rád aj štiplavá. Musí sa to dôkladne premiešať, sol sa dáva tiež podľa chuti, kto aké ľúbi. Špeciálne sa to premieša, nechá sa to postať, aby to nabralo tie pochutiny, to mäsko do seba, a potom sa to nabíja špeciálnym tým mesiackým dielom do pripravených čriev. Čo sa týka výroby jaterníc, tak tam sa dáva, pomelú sa tiež do tej pripravenej, uvarenej ríže košky, rôzne mäso, ešte čo sa pooberali hlavy. No, do chuti sa tiež dáva sa tam korenie, pečienka sa tam dáva, no, majoránka, toto sa osol, toto sa tiež dôkladne premieša, nechá chvíľu postať a potom sa to tiež nabíja do tých pripravených čriev. Do tlačenky sa mäso pokraja na väčšie kusky, aby vynikla tá mozaika v tlačenke potom. Dávajú sa tiež tam mleté kože kvôli súdržnosti tej tlačenky, aby držala spolu. No, do chuti sa tiež korením, solou, majoránkou, voňavým korením. Toto sa premieša a nabíja sa to do tých vákov, sáčkov, ktorá sa potom prevarí, tlačenka sa varí, húrky sa chvíľu varia v kotli, to sa musí prevariť, omočia sa do studenej vody a proste ukladajú sa na pripravené miesto alebo do kartónov. Tá tlačenka sa zaťažuje, teda priloží sa na ňu nejaký plech a nejaká váha, ona musí byť zaťažená, aby mala aj peknú formu. Na druhý deň je už stuhnutá, môže sa kľudne rozkrájať a buď rozdať, alebo sa takisto uchovávať do mraziaka. No, to by asi tak bolo
všetko hľadom zabíjačky. Sú to aj tiež radostné chvíle, aj hovorím, keď sa človek tak díva na to, jak to všetkým chutí a že sa najmä nič nestalo, pretože to počasie na tú zabíjačku nebýva až tak ideálne, lebo sa zabíja obyčajne decembri, lebo januári, kde je už sneh, voda, dážď, mrzne. Stala sa mi aj taká príhoda, že bolo dosť zamrznuté a niesla som v kýbloch horúcu vodu na obaranie prasaťa. Keď som prišla k prasaťu, tak sa mi pošmyklo, spadla som, kýble som rozliala a ja som ležala na dvore a bolo veľa smiechu. Hneď ma fotili, pokedy som sa pozbierala, tak bolo to také veselé. No ale hlavná vec, že sa nikdy nič nestalo, aspoň teda nám. Stávajú sa rôzne príhody, že sa teda aj ľudia dopýchajú, alebo dorežú, alebo si pomelú aj prsty mlynčeku. No ale ďakovať Bohu, nám sa nič také neprihodilo, čo som veľmi rada.